Žena, stehne ma zapichnutý nôž. Ale Bože, to vám kto spravil? Môj muž, ale ja som to chcela. Váš muž je vrhač nožov? Vrhač nožov, krotiteľ tigrov a klaun. To je doktor Mišiak? Tam to nie je, sestrička, veď to je Lady Gaga. To bol môj bývalý klient. To môže povedať komukoľvek. Neviem na teba prestať myslieť, neviem sa sústrediť. Len ma prosím ťa od seba neodháňaj. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.